Takže toto je úplne prvé balenie na prvý trip, ktorý pôjdeme iba ja, manželka a Aurelia, babetko, 1,5 ročné. Aktuálne idem vyskúšať dať do kufra nafúkovací madrac, aby sme videli, že či sa nám tam vôbec mestí a či sa tam dokážeme vyspať. Budem na to používať EcoFlow. EcoFlow River 3. Takže uvidíme. Dobre, takže nejaký fukár, takýto, Tesco, madrac, nejaký 25-ka. Skúšať. Vlastne keď pôjdeme, tak si nechávame všetky tento zadný rad, aby sme ho nevykladali. On sa dá ľahko vyložiť síce, ale chceme si to vyskúšať tak, že vlastne necháme zadný rad a keď pôjdeme s deťmi, vzhľadom na to, že máme 4 deti, tak vlastne sa dá už iba jedno sedadlo. No a potom ešte strešný stan a tak ďalej. Jedna centimetrov. Troška sa mi to nezdá, ale dobre. Vankúš.
Kde idete? Nepodajte. Neviem. Možno by sa to ešte dalo prifúknuť troška. Som povedal, že je taký akurát, ešte možno, že to trocha by mohol byť dlhší, len potom je otázne, že ako by vyšiel zo zadu. Druhýkrát. OK. Táto kamera bude mať pre mňa zážitky asi. Ešte miesto, že pokojne by sa semka zmestil aj ten väčší madrac. Rozmýšľam, či nevyskúšame ten. No. Tak to bude madrac. Ten druhý madrac, čo máme, ten je iba o 2 cm dlhší, čiže to nemá význam, ale toto je šírka 137. A ako vidíte, tu hore je miesto ešte. Teoreticky sa tam dajú dať tašky, semka sa dajú dať nejaké vankúše a semka sa zmestí kopec miesta. Tu inakšie dole, mimochodom, mám EcoFlow solárne panely. Čo by som si chcel dať vlastne? To sú tie 60 W s káblom. Chcel by som si ich dať tuto do tejto krabice od Milwaukee, len som to ešte neskúšal. Jeden kábel, druhý kábel, toto sú C-čkové, tieto. Prakticky by tam mohlo ísť ešte toto. A mám obavy, že teraz už tam nestačím ten tablet. No, tu je na varenie vody, termoska. Takto si to predstavujem. A tam je na varenie vody, fukár a solárny panel a všetky káble od EcoFlow. Testujeme. Pani manželka, robíme prvý vlog. Teraz akože mám niečo do toho povedať, že no. Pani manželka je spokojná. Neviem vám k tomu povedať viac, lebo musíme testovať na spanie. Panoramatické okno je brutálne. Sa pozerá ako z obloka. No. A malá kritikuje. Bali. No, vzhľadom na to, že je toto členité,
do tejto časti, alebo aj na tejto. A malička by tam vlastne mala spať, aby nespala pri mne, aby som ju nezrútil, tak skúsime tam dať ešte klasický tenký madrac. Dobre, tak to na. Budeme mať ako hotely. Tak sem. Ešte jedna možnosť, že vlastne nebudeme spať na nafúkovačke, ale že budeme spať iba na madraci. Ale keď pôjdeme iba sami so ženou a s jedným dieťaťom, tak prakticky rozmýšľame, že prečo si nedopriať luxus. No akože, no. No, skús to zatvoriť. No. To je iný luxus toto. Ukáž to. Ja som za toto. To je úplne ako postiel. Ja som za. Tam je ešte ten vankúš. Au, au, au. Možno budeš musieť pustiť na tú stranu. Sa mi to zdá rovno. Nie. Tuto tam dám ešte potoníčok. Aurelia, pozri, aha, kto tu je? Aurelka. Kde ideš? Aurelka, kto je tam? Takže tak. To je zastrička na 220. Kde ideš? To je takéto pozdierko na telefón. Tu máme pláto. No, ukážem. Zatvoriť. Kde je táto? Čau. Môžem? Čau, čau. Hotovo. Čau, ideme hájiť. Malé by sme mohli dať madrace aj na pláto. Čo? No ty budeš tu hore spať. Tak, hotovo. Vlastne sme sa rozhodli, že to bude vlastne, keď pôjdeme spolu, sami dvaja, tak bude madrac a ešte nafúkovačka. Teda leží sa tam úplne exkluzívne. No a tu máme vlastne elektriku a káble všetky, tu máme plynový varič na také malé kartuše, ten ideme vyskúšať vlastne, a 15 litrov nádobu na vodu plus elektriku. Ďalej takúto podložku, ešte senka pôjde kočiar. A teraz vlastne sme prišli na to, že keď si chceme navariť, tak budeme potrebovať nejaké veci do kuchyne dokúpiť. Také plastové nádoby, najlepšie príbor. A musím sa upraviť aj na budúce. Bola videjku. No, takže tak. Potrebujeme proste na varenie veci, sol, korenie, hlavne ako previesť olej, všetko ideálne. Sa dalo utesniť a nerozbiť. Áno, aby sa dalo utesniť a nerozbiť. Keďže máme rok a polročné babetko, ktoré je všade. Tak. A všetko chce vie. Dobre, idem ja sa mysiť, ideme to mi do babi ešte.